Ahojte, čaute. Vybrali sme pre vás super veci z nášho Black Week vypredaja. Napríklad táto nepremokavá bunda od Northfinder Kirby v tejto krásnej mustard farbe. Prípadne, ak hľadáš ostrú čepel, nikdy nesklame. Cold Steel, ako napríklad táto AD15. Opatrne veľmi ostré. Ak potrebuje nosič do výbavy, určite poteší tento Warrior Assault Systems Recon Plate Carrier, ktorý nájdeš taktiež v perfektnej zlave. Za 150 €. Wow. A to sa vyplatí. Takisto máme tam aj nejakú kvalitnú obuv, napríklad tieto topánky Recado od Benonu s Regitexovou membránou a koženým spracovaním. Prípadne osobne som pre vás vybral aj tento batoh Raccoon od Heliconu z Cordury, YKK Zipsy, tvrdený chrbát, dobre riešené polstrovanie, takže určite si u nás vyberieš, zastav sa na predajniach, ťukaj na e-shop a povedz celej rodine, že nakúpia u nás. Díky, čau!